My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zástupné, dve základné suroviny, aký sú a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Rok 2024 sa začal rekordne. Hneď prvý mesiac január polámal historické rekordy. Čo to znamená, aké tie rekordy vlastne boli, o tom sa pozvárame s našou hostkou, s meteorologičkou, z najlepšieho počasia Miriam Jarošovou. Vítajú na štúdiu. Ďakujem Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. No aký bol teda ten január? Čo sa tam udielo? Teplý. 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 Máme to ešte v pamäti, že január, ktorý je druhý zimný mesiac z meteorologického pohľadu, pretože meteorologická zima je od 1. decembra do posledného februára, tak január býva v znamení snehu, mrazu, vyštípaných líc, červených nosov a tento rok to nebolo. No Naozaj... trošku mrzlo sem tam, akože také symbolické. Akože bolo. symbolické to bolo, ale mám niekoľko zaujímavostí. Napríklad v Poprade bolo najdlhšie bezmrazové obdobie, to znamená, že vôbec sa nevyskytoval mraz mm -hmm. za 24 hodín. Od 1. januára do 6. januára znamená to, že aj takáto lokalita, ktorá je zhruba 700. 80 metrov nad morom, e, zažila začiatok januára, kde sa nevyskytoval pokles teploty pod nulu. No a napríklad Bratislavské letisko e, zase malo obdobie, bez ľadového dňa, to znamená, maximálna teplota bola stále vyššia ako je 0C a to prosím pekne 383 dní za sebou. 383 dní za, dní za sebou, bol, áno, viac ako jeden rok od 21. decembra 2022 do 7. januára 2024. A potom trošku prituhlo. Potom trošku prituhlo a potom sa teda teplota dostala. No to keď si spomínam, my sme si v takomto období ako deti robili kluziska, že sa naliela voda a ono to zamrzlo a dalo no, sa na tom korčilovať. No, teda je to beznádejné. Toto by som povedala, že kdeže lanské snehy sú, čo lanské, kde <sík> sú snehy z našich zím, keď sme boli <sík> deti, ale naozaj, ak si spomenieme len také tie uholné prázdniny, ktoré sme mali, že na prelome Silvestra. kedy sme my z meteorologického pohľadu na prelome 70. a 80. rokov zaznamenávali taký ten prudký vpád studeného pôvodom arktického vzduchu, kde po mimoriadne teplých dňoch posledných dňoch decembra zrazu prišiel zrovna na Silvestra tento vpád, kedy teplota klesala o 3 stupne za jednu hodinu, tak toto sa teraz teda nedialo. To si pamätám, tie uholné prázdne. Boli to tiež, zlaté tiež. časy, keď nám to jo, hlásili v rádiu, áno, áno, že, že najprv som... týždeň, potom áno. ešte dva. Tak, tak, to bolo výborné. No ale toto sme zostali tak, akože u nás na našom malom Slovensku, lenže tento, tento rekord oficiálny je globálny. Januárovi. Áno, áno je, to, je to globálne, to znamená, že celá naša zem je teplejšia, ako by v januári mala byť. Samozrejme, sú lokality, ktoré sú trošku chladnejšie, ako napríklad Škandinávia, škandinávske krajiny, Severnorská, Švédska, tam to bolo trošku inak, ale tá rozhorúčená Stredná Európa a Južná Európa to celé ako keby zrovnala v rámci štatistiky. Keď si uvedomíme, že v januári španielskí meteorológovia varovali pred vlnou horúčal. A pozor, to nebolo, že 12 stupňov, 14 stupňov, to boli teploty, ktoré boli nad hodnotou teploty letného dňa. To znamená, že maximálna teplota bola aspoň 25 stupňov mm -hmm. A ľudia išli na pobrežie aby sa opaľovali to, a kúpali no, no. sa. Hej, to je jedna vec. Andora mimoriadne teplý, zo pár teda, teplých januárových dní, no a rovnako teplo na konci januára, napríklad aj na Sicílii, kde pri maximálnej teplote vyššej ako 20 stupňov Celzia. tiež ľudia trávili také tie, že obednú prestávku vyšli a keď nie celkom okúpať sa do Stredozemného mora, tak aspoň po kolená sa tam. V januári, stále, január, hovoríme, stále o január. hovoríme o januári. Tak. Ten január, uh, sú aj nejaké konkrétne hodnoty, keď, že je rekordný, že na základe čoho to vlastne zistili? No, zistuje sa to, by som povedala, alebo porovnáva sa tá teplota s ohľadom na dvojitý klimatický normál. Totiž to v klimatológii sa uh, veľa vecí všetky tie klimatologické veci sa porovnávajú s ohľadom na klimatický normál. Klimatický normál je 30-ročné obdobie, ktoré počas toho 30-ročného obdobia sa zo, zo štatistického hľadiska vystriedajú extrémy aj na jednu stranu, aj na druhú stranu. Takže máme veľmi dobrý prehľad o tom, čo sa dialo napríklad so slnečným svitom, s teplotou, so smerom vetra, so zrážkami a podobne. Svetová meteorologická organizácia odporúča porovnávať namerané hodnoty voči dvom klimatickým normálom. Jeden klimatický normál je tzv. starý, 1961 až 1990, a druhý klimatický normál je tzv. nový, 1991 až 2020. Prečo sa to deje? Z jednoduchého dôvodu. Ten starý normál je ešte normál, kde sa neprejavovala klimatická zmena. Veľmi dobre si pamätáme 90. roky. Keď už august 1992 prinášal teploty, ktoré tu neboli bežné, to znamená maximálna teplota nad 30 stupňov Celzia, niekoľko dní za sebou. E, rekordy na hodnote 35-36 stupňov Celzia. Mm -hmm. Takže tie 90. roky sú už z pohľadu svetovej meteorologickej organizácie veľmi jednoducho povedané, ovplyvnené klimatickou zmenou a už teda je to tzv. ten nový normál, kde keď by sme mali vedľa seba hodnoty zo starého a z nového normálu, tak by sme videli, že naozaj je tam rozdiel napríklad aj v teplote, či už maximálnej alebo minimálnej, množstve zrážok a podobne. Takže sa porovnávajú namerané hodnoty voči tomu starému normálu mm -hmm. aj voči tomu norme, novému normálu. A je smutné, že hodnoty teploty vzduchu, ktoré získavame, alebo ktoré teda meraním v, v, týchto, v týchto rokoch sú vyššie už aj ako ten nový normál. To znamená, že tá klimatická zmena svojím spôsobom stále Postupuje, postupuje mm -hmm. a stále, stále tu je. Ja som si aj vypísal tie údaje, oni, tí odborníci tvrdia, že teda január 2024 bol najteplejší január v histórii meraní, mm -hmm. že o 70 eh, stupňa. stupňa viac ako priemer toho normálu no, 91-20, to sme vysvetlili, a o 12 stupňa, 12 stupňa viac ako predchádzajúci najteplejší január 2020. Áno, uh, obdobie... Od nového tisícročia, od, teda od roku 2000 až do teraz, je, by som povedala, tam sa prekonávajú tie rekordy ako na bežiacom páse. Tam je, áno, z nášho pohľadu rok 2016 mimoriadne teplý, ale napríklad január alebo aj začiatok februára 2020 aj 2016 bol mimoriadne teplý. Jednoducho, keď sú, keď je, tento január, ktorý máme za sebou ešte teplejší ako dosial najteplejší január, mm -hmm. už by to malo byť niečo, čo by nás malo nejakým spôsobom varovať, že fakt sa niečo deje a neviem nejakým spôsobom na to zareagovať, pretože to sa netýka iba Európy alebo netýka sa to iba Slovenska, týka sa to celej uh, Zemegule a mali by sme nejakým spôsobom si uvedomiť, že ozaj tie procesy v atmosfére, ktoré sú teraz a ktoré sa odohrávajú, nie sú štandardné a nie sú pre život na Zemi veľmi vhodné. A teraz nehovorím iba pre nás, pre ľudí, ale hovorím o celý ten systém, ktorý tu je, to znamená rastlinstvo, živočístvo a tak ďalej. Uh -huh. Tieto veci sa akým spôsobom merajú? Lebo toto sú údaje, ktoré zverejnila Kopernikus. Európska služba Kopernikus. Áno. Čo to vlastne je? Kopernikus je služba, ktorá je podľa názvu teda európska, poskytuje a získava údaje na základe družicových meraní, ale aj na základe pozemných meraní. Je to služba, ktorá tieto údaje, ktoré nameria, spracováva. Má na to odborníkov, ktorí to spracovávajú. A zároveň sú to údaje, ktoré sú voľne prístupné. To znamená, že nedá sa to tak podať. A ja tomu neverím. Mm. Ja, si to, ja si to sám vypočítam, nech sa páči. Nie je problém, nie je problém na, zaregistrovať sa na túto stránku, na túto službu a získať údaje, ktoré ty potrebuješ. Dokonca táto služba aj odporúča, aby tie získané údaje, ktoré tu sú, sa využívali nielen globálne, ale aby napríklad aj samozprávy alebo niektoré organizácie, ktoré sa zaoberajú zmenou klímy na nejakej malej ploche, aby tieto údaje využívali a využívali ich ďalej. Kvôli tomu sa vlastne tieto údaje získavajú. Mm -hmm. Čiže sústava družíc pozemných, morských Pozemné a čo viem čo. Presne. Lebo tam sa meria aj teplota mora, takže ako sa toto vlastne meria? Treba? Teplota mora je trošku taká zaujímavejšia vec, mm -hmm. pretože teplota stredozemného mora sa uh, meria uh, viac ako 40 rokov. Môže to byť uh, teplota buď povrchová, alebo teplota dokonca aj hlbinná. Môžu to byť boje, ktoré vysielajú tieto informácie, ale môže to byť, môžu to byť zároveň aj lode, ktoré sa plavia po mori a získavajú, okrem teploty mora, získavajú aj iné informácie, ktoré s morom alebo s morskou hladinou súvisia. To znamená salinita, teda mno... slanosť, slanosť hej, množstvo mm. napríklad aj vlny, ktoré sa tvoria na mori pri určitom prúdení a podobne. Mm. Keď by sme to zobrali celoglobálne, tak najlepšie je zabezpečené meranie teploty v tomto prípade už oceánov okolo, okolo rovníka, kde je to zase spôsobené tým, že práve zmena teploty okolo rovníka v niektorých častiach Zeme gule nám dokáže signalizovať, či sa začína nejaký ten veľkoplošný klimatický jav. Hovorím teraz El Niño a Laniňa, ano, Laniňa, a podobne. Mm. Takže tam je, to, tam je to veľmi dôležité z tohoto veľkopriestorového, veľkopriestorového vplyvu zmeny teploty oceánov mm. na cirkuláciu aj vatnosť. No ale to sme trošičku odbočili. Poďme k tomu januáru naspäť. No. Tam je ešte jeden zaujímavý údaj pre mňa taký asi najpozorúhodnejší, že ten január 2024 bol o 1,6 stupňa bolo teplejšie, teplejšie ako, ako predindustriálne ja obdobie. To je Áno. myslím 1850-1900. Hey. Prečo je to také pozorúhodné? Vysvetlíme. 1850-1900 sa berie ako referenčná hodnota množstva skleníkových plynov v atmosfére z pohľadu z z pohľadu vplyvu človeka na hmm. to, čo sa v atmosfére deje. 1850-1900 sa berie ako obdobie, kedy ešte sme už síce niečo vyrábali, ale nie ešte tak vo veľkom a neprodukovali sme toľko skleníkových plynov, aby sa to nejakým výraznejším spôsobom v atmosfére prejavilo. Ale od tohto predindustriálneho obdobia sa samozrejme množstvo skleníkových plynov v atmosfére zvyšuje a... Keď berieme toto obdobie ako referenčné obdobie a zároveň vieme, že sme vypustili do atmosféry nejaké množstvo gigaton jedného skleníkového, druhého skleníkového, tak vieme povedať, že akým spôsobom sme vlastne zosilnili uh, prehriatie atmosféry a ako sa potom toto prehriatie mm. atmosféry môže... Uh, prejaviť na vzostupe teploty. 1,5 stupňa, prečo, to sú aj také otázky, prečo zrovna 1,5 stupňa, prečo nie 2, prečo nie 3, aj 2, aj 3 sú. Ale... 1,5 stupňa bol, aby sme vysvetlili cieľ, ktorý si stanovili uh, krajiny, v Paríži. Parížská konferencia. Že to udržíme pod tým, do ano, toho 1,5 stupňa. No, no 1,5 stupňa zase... Tí, ktorí sa tomu rozumejú, zadefinovali ako hraničnú hodnotu, Kedy, alebo pri ktorej sa ešte e, procesy prebiehajúce na zemskom povrchu nejakým spôsobom, výrazne, výrazne neprejavia na fungovanie ľudskej spoločnosti. A teraz sa teda ten 1,5 stupňa. To sa ešte dá ustať. Ľadovce dá sa ustať ešte to, že áno, bude viacej treba z nejakých nepríjemných zrážkových epizód alebo nejakých nepríjemných búrok, ale nezasiahne to ešte do života ľudskej spoločnosti tak, aby nás to nejakým spôsobom výrazne ovplyvnilo. No lenže teraz sa vidí, že ten 1,5 stupeň, ktorý sme teda v tom Paríži si povedali, že to bude dobré, hej. Mm -hmm. No tak teraz sa vidí, že to ani také veľmi dobré nie je, že sa veľmi zrýchlilo prehrievanie a veľmi sa zrýchlilo množstvo skleníkových plynov v atmosfére na to, aby sa toto udržalo pod 15 stupňa. to toto odborníci hovoria už dávno, že ty toho 15 stupňa, že to... na to môžeme zabudnúť, tak sa tá hranica posunula, že dobre, tak 2. Áno, ale, ale aj so zvýhnutým prstom, ale ozaj už ani viac nie. Hej. Ale už teraz napríklad vieme, že, sa, že oscilujeme okolo toho 1,5 stupňa. Áno, jeden mesiac je to vymyslím si 1,3, druhý mesiac je to 1,6, keď sa urobí priemer, stále je to menej ako 1,5, lenže to, že variujeme a oscilujeme okolo toho 1,5 stupňa, vidíme, akým spôsobom, výrazným spôsobom sa to prejavuje na zmene výskytu nejakých nebezpečných javov. A teraz nehovoríme, niekto si môže povedať, čo je to tam v Amerike, tam ma to netrápi. Ale keď si zoberieme napríklad leta v Európe, Áno, mm -hmm. leto v Európe. Množstvo vln horúčav. Horúča. S množstvom vln horúčav prichádza taký ten pocit dusna. Áno, prichádza potom veľmi výrazné zrážky, veľmi intenzívne búrky, väčší výskyt krúpobytia na danej ploche. Potom, dobre, opravíme strechu, urobíme, ako, nejako to dáme do poriadku. Ale aj náš organizmus sa... Je to stále väčšia záťaž na náš organizmus. No a potom samozrejme väčší výskyt zdravotných problémov, ale napríklad aj väčší výskyt takých chorôb, ktoré tu kedysi nebývali. Mm -hmm. Vieme, že sa sem... Sice malária tu už bola kedysi dávno, ale postupne sa tie e... choroby posúvajú smerom. Ja sám som dokonca si priniesol z Chorvátska chorobu, ktorá sa donedávna mm -hmm. vyskytovala len v Severnej Afrike. No vidíš. A už je tam. A celkom bežne sa vyskytuje tam. Hej. No inak toto prekročenie toho, tej, tej hranice 15 stupňa v porovnaní s predindustriálnym obdobím, podľa Koperniku sa to týka aj priemernej globálnej teploty za tých uplynulých 12 mesiacov. Ano. Feb, február, Od februára, až... áno, lebo dá sa urobiť, môžeme brať 12 mesiacov ako kalendárny rok, ale môžeme brať 12 mesiacov tak, že vždy... To o ten jeden mesiac, ktorý máme teda za sebou vždy to nejakým spôsobom, posunieme, posunieme ďalej. Hej? Mm -hmm. Keď by sme sa zahrali na nejakého veľkého predpovedača a predikovali, ako by mohol výsť február, tak keď si zoberieme do úvahy, že február v Európe pokračoval tiež teplým, počasím. Áno, dobre, na začiatku februára bol nejaký vpad chladného vzduchu do, do Číny a do Spojených štátov amerických a do Kanady. Hej, možno, že to nebude 1,6, ale mhm. bude to teplejšie, opäť to bude teplejšie, ako, tá, ako ten celý globálny priemer, ktorý sme tu mali. Hej, mhm. takže keď si zoberieme nie, že rok ako 12 mesiacov, ale zoberieme si ako obdobie 12, 12 mesiacov, mesiacov, tak zase to môže byť veľký problém. Inak opäť trošičku odbočím, možno aby si to aj posluchači a diváci vedeli predstaviť. My sa tu bavíme o nejakých desatinách stupňa celzia. No. To si človek povie, čo to je nejaká desatina, alebo tri, alebo štyri hore veď To človek ani necíti. Človek to necíti, ale príroda... príroda a procesy, ktoré v tej prírode sú, to cítia. Keď si, to, keď si predstavíme uh, prírodu, v ktorej sa my pohybujeme, ako veľmi vyladený systém, tak každá zmena, či už smerom nahor alebo nadol, má vplyv na to, ako tento systém funguje. A čím dlhšie sa to vychyluje na tú jednu stranu, tým sa tie problémy ako keby hromadili a stávajú sa stávajú sa viditeľnejšími a potom sa ten celý systém môže zrútiť ako nejaký domček z karát, alebo popadá to ako kocky domina. Keď si zoberieme január, ktorý teda bol najteplejší, aj na území Slovenska bol teplý, zoberieme si začiatok februára, kedy sme prekonávali dlhodobé teplotné rekordy a pozrieme sa do našich záhrad a pozrieme sa, už sa spieva vonku mm -hmm. ráno, ano. už je vidieť motýle napríklad, <laughs> už sú salamandre a už sa začínajú prebudzať aj ježkové. No a potom ešte taká tá klasická pestovateľská, alebo to, taký ten klasický pestovateľský problém, je takto pekne, stromy napúčia, ano, začnú vyháňať ano, a príde mraz. Áno, a už to je, a a je, to... je to... obraté. No, no. Už je zase, zase obraté a to nie je <laughs> chyba tej prírody, ona sa len zariadila podľa priemernej dennej teploty. No a keď je priemerná denná teplota vyššia, ako by pre ich začatie toho vegetačného obdobia mala byť, no tak ona začne. Mm -hmm. No Spomínali sme, ako vyzeral ten január v rámci e, Európy, teda že na severe bol mierne na podpriemernú. Boli tam lokality, kde boli. bolo na juhu, primer, zase, to bolo opa zase, opačný ano. extrém Slovensko, takisto sme spomínali. Vieme si to nejak porovnať s tou minulosťou, okrem tých zimných prázdnin, že ako taký január vyzeral, ja neviem, pred desiatimi, dvaciatimi? Pred desiatimi, a dvaciatimi rokmi bol január už teplejší a už uh, sa tá, uh, tie rekordy dennej teploty sa pohybovali vyššie nielen na juhu, ale aj na sever Slovenska. Museli by sme ísť... Uh, hlbšie, hlbšie do minulosti, aby sme uh, zažili január ako zimný mesiac. Hej? Uh, zima 62-63 bola studená januárová, aj tie uh, zimy 80 rokov mali január, kedy si pamätáme, že sneh bol, mrzlo a podobne. Mm -hmm. Nemusíme ísť do takej tej hlbokej minulosti do roku 1929, kedy teda Európa bola vyslovene vymrazená a teplota klesala pod minus 30 stupňov Celzia na veľkej ploche a u nás teda sme mali minus 41 stupňov Celzia. aj 40. roky minulého storočia boli studené, ale naozaj tie 90. roky a roky 2000, už ten január naberal skôr smer, že chvíľu bolo teplo, potom sa dostal chladnejší vzduch, Pocitili sme to na poklese nočnej teploty aj v Nížinách pod, pod bod mrazu a potom sa zase oteplilo. Bolo to také, ako keby nevyvážené, taká sinusoida, že raz to bolo hore, raz to bolo, raz to bolo dole, ale naozaj tento január si môžeme predstaviť ako január, že takto by to malo vyzerať tie nasledujúce roky, keď sa nezastavíme pod tým 1,5 postupňa. Mhm. Tam je zaujímavé to, že naozaj aj toto som vlastne aj na vlastnej koži si overil, že my sme si odvykli od toho napríklad, že v zime cez deň mrzne. A v januári objavilo pár mrazivých dní, že minus 2, mínus 3 cez deň. Hovoríme o juhozápade Slovenska, ano. aby som teda bol presnejší. A už, už, mala, už mali ľudia pocit nepohody, lenže pred, kedysi bolo bežné, že v januári cez deň bolo minus 15. Áno. Áno, akože boli aj takéto januári. Ale treba si uvedomiť ešte jednu vec, že uh, my dobre, na uh, juhu Slovenska máme pocit, že toľko sa nemusí kúriť, je to celkom fajn, aj na severe Slovenska nemusí sa toľko snehu odhadzovať, je to všetko akože v poriadku. Uh, len tie zrážky, ktoré sa tam dostávajú, sú zrážky prevažne tekuté. A pretože tá pôda je uh, tiež napitá, tak tie zrážky, ktoré dopadajú, jednoducho odtekajú. A keď zrážky odtekajú z nášho územia, netvorí sa zásoba vlahy v pôde a to potom môže chýbať v tých jarných mesiacoch na to, aby sa opäť vyvinulo, správne vyvinulo to, čo do tej pôdy dáme. Takže teplý január a vlastne teplá prvá polovica februára veľmi výrazne môže spôsobiť potom problémy v tých ďalších mm. jarných mesiacoch. A ďalší extrém je, že keď to neodteka, tak to stojí na poliach. Už teraz nedávno polnospodári, tuším, odhadli, že 1,5 polnospodárskej pôdy že je zatopených, takže sa ano. s tým nedá nič robiť. Hej, nedá sa nič robiť. Vyhnie to, čo tam je, tie mm -hmm. oziminy, a bude to chýbať. To znamená, že na jednej strane sa my tešíme, že teplo je, ušetríme, ale na druhej strane sa nám to vracia z takého smeru, z ktorého by sme to absolvili. Nečakali. Mm -hmm. no, ďalšia zaujímavá súvislosť s týmto januárom je, že podľa e, meteorológov, respektíve podľa tej služby Kopernikus e, fenomén El Niño e, slabne, alebo slabol už vtedy, slabol, slabol. a napriek tomu to, s tou globálnou teplotou nejak veľmi nič neurobilo. No, tuto svoje urobila už spomínaná e, vysoká teplota vody v oceánoch, kde táto vysoká teplota vody vlastne svojím spôsobom oteplovala celú tú, celú tú atmosféru, ktorá, ktorá bola nad nami a spôsobovala, stále ešte teda spôsobuje to, že tá teplota celková neklesá tak prúdko a na také hodnoty, ktoré by sme trebať s so slabnúcim javom El Niño pozorovali. Je fakt, že El Niño už ten svoj vrchol má podľa všetkého za sebou a už to pomaličky ide dole, ale aj ten jeho vplyv ešte bude počas tohto roka pretrvávať. A a keď sa k tomu pridajú tie zásoby tepla, ktoré v oceánoch máme, tak tento rok môže byť mm -hmm. ešte veľmi veľmi zaujímavý. Len stručne vysvetlíme opäť El Niño, to je vlastne taká oblasť mm, mimoriadne teplej, teplej vody v Tichom, vody, oceáne, tichom oceáne, ktorá, ktorá funguje potom... ako radiátor, Aj, Tak, tak, otepluje do... všetko. tak, tak, tak. s tou rekordnou teplotou mora tam oni uvádzajú ešte ďalšiu zaujímavú vec, že tá, tá teplota povrchu mora v januári bola druhá najvyššia v histórii bez ohľadu na to, či to je akýkoľvek iný mesiac, iný mesiac. No. Hej, hej, hej. no to je tiež, no, tiež pozoruhodné a tiež to len hovorí o tom, že naozaj tie prirodzené Toky žiarenia v atmosfére sú narušené a sú narušené aj tie prirodzené zmeny medzi atmosférou a povrchom Zeme a atmosférou a povrchom oceánu. Mm. Hej. To už je, by som povedala, že už je to tak na hrane. Toho toho všetkého, čo naša zem zvládne a to naakumulované teplo ktoré v tej, v, to, v tej obrovskej mase vody máme, či už je to stredozemné more, alebo Atlantický oceán, alebo Tichý oceán, sa jednoducho prejavuje aj takýmto spôsobom. Dokonca 31. januára bolo, že absolútne rekordu. Absolutne teplota reko, to bolo ten deň. Nejaký, Áno, to bolo nejakých 20 stupňov alebo ne, ako hm. úplne úplne neuveriteľná neuveriteľná je priemerná teplota na povrchu. povrchu Celej celého, celého, celého zeme, tak. mora, tak by sme, aby sme to teda vysvetlili. Inak a ono to vraj pokračuje aj ďalej. Ja som videl údaje z Kopernika do myslím, 4. alebo do 5. februára Aha. a tá krivka ide stále, ide stále hore. hore. Hej, hej. A, a čuduješ sa? Veď uh, tie rozloženie tlakových útvarov v, v rámci Európy nie je také, že by dovolilo, aby sa zásoba chladného vzduchu nech je akákoľvek, ktorá je na severe Európy, že by sa dostala trošku južnejšie a že by nejakým spôsobom zrazila tú teplotu oceánov. No to jednoducho nie je. Uh -huh. Stále je to nastavené tak, ako to nastavené je a to prúdenie nemôže ísť proti fyzike. Takže keď nemáme oblasť nízkeho tlaku vzduchu, ktorá by vťahovala do strednej Európy ten chladný vzduch, alebo je tlaková výš postavená tak, že pumpuje k nám ten teplejší vzduch miesto toho, aby vťahovala ten chladnejší vzduch, tak to sú veci, ktoré mm -hmm. sa nejakým spôsobom ovplyvniť. My ich nedokážeme. Ovplyvniť. No, načal som ten február. Dá sa odhadnúť, že aj, lebo zatiaľ mám pocit, že aj február sa nevyvíja nejako inak. Nevyvia Stále sa. tie teploty sú až nenormálne, akože nenormálne. Fakt, že aby bolo cez deň 13, 14, 16 stupňov. To je... je to... Je to veľmi zlé a ak sa nejakým razantným spôsobom neochladí, čo teda podľa výstupov numerických modelov, nie jedného, ale viacerých výstupov numerických modelov, to zatiaľ tak nevyzerá, tak aj február skončí ako teplý. Teraz ide len o to, či to naozaj bude 1,6 alebo to bude 1,4. V každom prípade by to teraz budem teda špekulovať, by to mohol byť ďalší teplý mesiac v rade, v rade, za sebou, ktorý by len zakonzervoval to, že naozaj sa to oteplenie nejakým spôsobom e, nepodarí držať hlbšie pod 1,5 stupňa. No podľa toho, čo hovoríš, to vyzerá, že takýto podcast môžeme každý mesiac robiť. A budeme. Aspoň, to, no, aspoň všetko tomu nasvedčuje. Všetko tomu nasvedčuje. A keď sa teda na začiatku januára Svetová meteorologická organizácia a IPCC, teda medzivládny panel pre klimatickú zmenu, vydali takéto uh, to zhrnutie roku 2023 ako najteplejší rok verejného pozorovania a pekne sa to teda rozpísalo, že tam to bolo o toľko, tam to bolo o toľko, ale boli aj lokality, kde to bolo iba slabo pod tým dlhodobým priemerom, tak zároveň, čo si myslím, že sa už asi nedostalo do takého toho všeobecného povedomia, zároveň aj jedni, aj druhí tvrdia, že za súčasného rozloženia poveternostných podmienok, ktoré máme, a že za súčasnej teploty oceánov, ktorú teda máme, sa dá predpokladať, že aj rok 2024 bude reálne ďalším teplým rokom v rade e, meraní a môže priniesť ďalšie nepríjemné e, veci a nepríjemné javy, ktoré s počasím súvisia. No, neukončili sme to optimisticky, ale to som ani nečakal, lebo v tomto smere ten optimizmus už, už dávno nepanuje neukončili. nielen tuto v štúdiu, ale myslím v celom tom odbornom svete. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie. Ďakujem za pozvanie.